Reportáž je reakciou na nepravdivé informácie vo videách, ktoré zverejnil na sociálnych sieťach inžinier Michal Kravčík, predseda Demokratickej strany a poslanec Košického samozprávneho kraja. Informácie mohli vyvolať obavu a neistotu o kvalite pitnej vody, ktorú distribuje občanom Východoslovenská vodárenská spoločnosť. Mesto Košice je zásobované z viacerých zdrojov. Je to z dôvodu poviem, bezpečnosti, čo sa týka dodávky množstva a kvality vody. Zasobované sú z Drienoveckého privádzača, to je oblasť Turňa-Drienovec, z Bukoveckej časti, teda z vodárenskej nádrže, nádrže Bukovec, je tam úpravňa vody, z Čermelských zdrojov, ďalej je to z Medzeva, Medvedovského zdroja a zo zdrojov pri Hornáde. Najviac vyše 40 zásob pitnej vody v Košiciach však tvorí voda z vodárenskej nádrže Starina, ktorá sa upravuje v Stakčine. Posledné obdobie si mnohí všimli pretrvávajúce sucho. Vidieť to aj na záberoch vodárenskej nádrže Bukovec. Spôsobuje momentálne sucho problémy v zásobovaní pitnou vodou. Tak všeobecne klimatická situácia vlastne spôsobuje to, že niektoré zdroje sú v podstate ich vedetnosť je obmedzená ale čo sa týka mesta Košíc, nie je problém v zásobovaní ani s množstvom, ani s kvalitou vody, pretože tieto zdroje, ktoré som spomenul pred chvíľou, tak nám vedia zásobiť mesto Košice dostatočne aj v dobe sucha. Suché obdobie, ktoré zaznamenávame od druhej polovice minulého roka, ktoré spôsobuje znižený stav vodných hladín alebo teda vodarenských nádrží, nemá vplyv na dodávku pitnej vody. Napokon suchodne spanuje aj na hrádskach, ktoré sa vybudovali za 42 miliónov eur v rámci programu revitalizácie krajiny a integrovaného manažmentu krajiny. Inicioval ich práve inžinier Michal Kravčí. Video poslanca Košického samozprávneho kraja o tom, že v Bukovci je až 40 násobne prekročený limit arzénu, si pozrelo už takmer 60 tisíc ľudí. Bez zrozumiteľného vysvetlenia v ňom spojil sedimenty v lokalite a pitnú vodu, ktorú pijú Košičania. Pričom dôrazne neupozornil občanov, že surová voda vo vodárenskej nádrži je v poriadku a dlhodobo vykazuje legislatívou stanovené limitné hodnoty arzénu. Nehovoriac o tom, že táto voda sa následne upravuje v úpravni vody Bukovec na pitnú. Môže sa vôbec k obyvateľstvu dostať voda, ktorá by 40 násobne prekračovala hodnoty arzénu, prípadne iných zdravie ohrozujúcich látok? Tak tieto správy sa nezakladajú na pravde. Voda, ktorá je dodávaná našim odberateľom, je splňa podmienky pre pitnú vodu, kde sú stanovené jednotlivé limity ukazovateľov a v každom prípade vieme zaručiť to, že táto voda splňa tieto podmienky. Pôvodne bola technológia úpravne navrhovaná na ostráňovanie zakalotvorných látok, organických látok, mikrobiologického a biologického znečistenia, avšak v roku 1998 došlo k novelizácii normy STN Pitná voda kde bol sprísnený limit pre arzen na, 0, na 10 mikrogramov na liter a takisto bol doplnený ďalší ukazovateľ antimon 5 mikrogramov na liter. Čiže my sme museli riešiť alebo doplňať technológiu s tým, že v roku 2000 bola táto technológia upravovaná a bolo zaradené odstraňovanie arzenu a antimonu. Čo sa týka Uh, jednotlivých uh, poviem, dodávok, z, uh, teda dodávok z jednotlivých zdrojov. Uh, tieto zdroje sú buď upravované v úpravniach, alebo uh, len dezinfikované. A v každom prípade sú kontrolované. Tak ako našou spoločnosťou. Nie len tie zdroje, ale tá upravená voda je kontrolovaná v zmysle prevádzkových poriadkov. Čiže odoberáme vzorky z jednotlivých uh, odberných miest a ich vyhodnocujeme. Táto kontrola nie je zabezpečovaná len z našej strany, ale je zabezpečovaná aj regionálnym úradom verejného zdravotníctva a títo si vyhodnocujú vlastné vzorky, a, e, pod, ktoré potvrdzujú, že táto voda, ktorá je dodávaná v meste Košice, je nezávadná a splňa tieto podmienky stanovené pre pitnú vodu. Východoslovenská vodárenská spoločnosť, ktorá robí pravidelné kontroly vody na vstupe a takisto aj pitnej na výstupe, zdôrazňuje, že výsledky arzénu, antimónu ako aj ďalších škodlivých látok sú jednoznačne pod stanoveným limitom, čiže v súlade s vyhláškou 247 2017 o kvalite pitnej vody. Pitná voda distribuovaná verejnými vodovodmi Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti spĺňa všetky kritéria stanovené vyhláškou Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky číslo 247 lomeno 2017, ktorou sa ustanovujú podrobnosti o kvalite pitnej vody, kontrole kvality pitnej vody, programe monitorovania a manažmente rizik pri zásobovaní pitnou vodou.